Vo vlastivednom múzeu v Galante sa koná výstava motýľov s názvom Čo sa skrýva v tme. Jej návštevníci sa môžu presvedčiť o tom, že nočné motýle sú zaujímavé stvorenia a od nudných molí majú poriadne ďaleko. Vstúpte do sveta nočných motýľov a oboznámte sa s rozsiahlou zbierkou 13 000 exemplárov žijúcich v slovenskej prírode. Zberateľ a chovateľ motýľov Ladislav Miško začal so zbierkou v roku 1975. Na Slovensku žije 3000, hruba 3600 druhov motýľov, 185 je denných. Tak si viete predstaviť, aké obrovské množstvo je v tých nočných motýloch. A tam som videl väčšie pole po osobnosti, pretože tých 185 motýlov denných to sa dá urobiť za 5-6 rokov intenzívneho zberu. Ale v tých nočných tam je obrovské množstvo práce a to sa snáď za život ani nedá dokázať, úplne teda dokončiť, by som povedal. Hmyz sa vyskytuje v miliónových množstvách tej populácie, keď hovoríme celej krajine. Čiže preto aj hmyz sa zbiera v sériách. Veľmi je variabilný, čiže preto je dobré mať aj z jednej lokality viacero kusov a tie sa môžu ešte líšiť aj od kusov z inej lokality. Preto sa robia takéto zbery v sériách. A má to zmysel, ak sa to robí aj v dlhšom časovom rozpetí a dá sa potom porovnať, ako sa vlastne ten druh menil v priebehu času. Návštevníci múzea sa môžu oboznámiť s 1200 druhmi nočných motýľov. Zároveň sa presvedčia o tom, že na niektorých druhoch matka príroda nešetrila kreativitou a schovajú do vačku aj tie denné. Ja si spomínam na detstvo, keď som ja motýle som nezbieral, ale som zbieral chrobákov. A som sledoval aj tých chrobákov a takto aj som, aj o motýloch som vedel dosť veľa. Máte nejakého favorita medzi motýlmi? Ja, kačafarku senderlepke. To je taký motýl, čo ako kolibrik vyzerá. Ja myslím, že je veľmi dôležité prezentovať, čo u nás v prírode žije a poukázať, že sa niektoré živočíšne rastliny druhy strácajú z tej prírody aj na tie príčiny, že väčšinou sú za tým ľudia. Systematika zbierky je motýle Slovenska, avšak jej celistvosti stále chýba zhruba 25% motýľov, ktoré sa po úspešnom odchyte budú doplňať. Takže natiahnú tú plachtu, nasvietiajú a tie motýle proste nalietávajú na tú plachtu a on presne vidí na tej plachte, čo ho odtiaľ zaujíma, čo si chytí, čo odloží. Ladislav Miško sa dostal aj k zbierke motýlov z Iránu, z ktorej sa jeden druh javil ako neobjavený. Ten zberateľ obyčajne rozhoduje o tom mene toho motýla. Tak som navrhol, že nech sa volá po mne Miskoji, nech aspoň jeden motýl sa zapíše do entomologických análov navždy. Výstava je návštevníkom v Galantskom múzeu prístupná do 26. apríla. Michaela Matušková, Televízia Krea.